Za koľko peňazí by si sa išli byť, že úplne holí? Úplne holí? Naťahovali ste spolužiačku. Skákali po nej proste, točili ho proste. To sa prvý ostriha, tak musí tomu druhému dať 100 €. Ja pracujem za Afričanmi, alebo niečo také. Koľko si mal báb za tvoj život? V posteli. Mám piči podcast so Samuelom Pažickým. Dneska sme tu so Samuelom Pažickým, ktorý je... Kto je Samo Pažický? Je to influencer, content creator, ktorý prekonáva bariéry sociálnych interakcií na slovenských uliciach a známymi svojimi nezvyčajnými pokusmi s ostatnými ako pýtanie sa ľudí, či by sa mohol u nich vysrať. Je to trochu jolo, je to náš kamarát Samuel Pažický a Kadofil. Ja som vedel, že snažil som sa strašne moc. Ale sú to fakt dobre. Ďakujem. Teraz to proste rýchlo, tak to má byť. My to tak nevieme. Boli tam nejaké chyby. Asi tak 5 krát popri. Reálne, ja mám traumu z čítania nahlas, keď som bol asi že v prvom ročníku a učili sme sa čítať, tak ja som nevedel čítať proste. Mne sa celá trieda sa mi smiala a odtedy neviem čítať nahlas. A práve, že ja som vedel, že strašne dobre čítať. Všetci mi zavideli. No tak vidíš, že teraz však ukázal to svetu. Teraz to všetci môžete vidieť. Sám Pažický vie čítať nahlas. Je to tak. A iné veci viem robiť nahlas. Napríklad. Čo nahlas? Ukáž nejaké zvuky zvierat. Urob jelenia. Jelenia, neviem. Kámo, to kto vie spraviť jelenia. Ale konia môžeme spraviť. Tak dobre, to bude ruku. Ja sa môžem živiť aj dubbingom. Ja som fakt čakal, že to spravíš horšie. Chceš spraviť takú srandu, že raz si budú robiť kopitka a ty budeš robiť... Kámo, jak kopitka, jak sa robia kopitka? Tak počkaj, ja spravím zvuk toho konia, akože RG, keď preskakuje tie prekažky. Áno, ale robím to kopita. Počkaj, tak najprv raz s kopitami a ty za RG, keď bude preskakovať. Tak to robia kopita? Dajme tomu. To robia niečo iné, ale sú to aj kopita. Tak takto. Tak poď. Dobre. Koľko zalo to asi mikrofón, také zvuky hrozné. Ale ak to niekto vidí, tak chcel by som dabovať zvieratá. Kľudne. Chcel by si daber zvierat, hej? Chcel by si byť daber? Chcel by som dabovať. Mne veľa ľudí akože hovorí, že mám dobrý hlas na dubbing. A ešte nikto ma neoslovil. A tak možno po tomto podcaste, reálne. Ale ty sa hodil na takú anime postavičku nejakú. Fakt? Hej. Jaká sa kudasaj? To vôbec práve, že ja to nekúkam. Ale vieš akože typy iných hlasov reálne, že keď by si daboval niekto... Kokšo, vieš, akože viem zahrať nejakú tú rolu, napríklad, že keď je niekto unavený, alebo... Áno, akože iné stavy. Iné stavy, ale iný hlas, taký talent asi podľa mňa nemám. Na to sú tu iní ľudia, by som povedal. Pravda. To vytrenuješ. Presne, ale prečo ty voláš vlastne Deful Banana? Kvôli čomu? Čo máš rád banány, alebo čo si jedol raz banán? Vieš čo, ja by som to takto povedal. Začalo to všetko asi na základnej škole, že v 5. ročníku bol taký jeden spolužiak. A my sme boli strašní rivali. On tiež začal natáčať na YouTube, ja som natáčal na YouTube a strašne sme sa predbiehali. To bolo úplne že neskutočné, by sme si fakt išli že do krvi. Ja som raz bol na dovolenke v Chorvátsku a my sme sa dokázali cez komentáre hádať vulgárne, že normálne, že celé dni, že hodiny. Ale fakt by sme sa urážali, že do rodiny, do všetkého. A potom sme prišli do triedy, iba sme sa na seba pozreli, sadli sme si a nič. V triede, že nič, ale na internete brutálne bomby. Brutálne bomby. A koľko si mal rokov vtedy? To som mal takže 12, 13. 12 rokov, ty koko. Ale to bolo strašné. A tie gramatické chyby tam proste, vieš, že vyberiem s mäkkými a takéto to. Ja doteraz to mám niekde uložené. No a vlastne vtedy sa volal ako, keď si začínal, keď si mal 12 rokov? No tak som sa volal. Normálne Samko som sa nejak volal. To také úplne, vieš, obyčajné mená. Keď si začal natáčať tvoju YouTube kariéru Samku. A potom... Asi každý tým prešli, no. A potom sa stalo to, že som ho predbehol. OK. Mal 210 odberov na YouTube, ja som mal že 220. Ten deň prišiel, vieš, ten deň konečne nadobudol. Takže myslím si, že kvôli nemusí, akože aj že začal, alebo to dojde k tomu. No, a on sa volal nejako tiež niečo, že do Empty Banana, alebo niečo také. Tak si to okopíral. Nie. A ja keď som ho prekonal... Sexy banana. Sam. Počkaj, vybehla mi uzlina, ty kokšo. Mám také veľké uzly, neviem čím. A hrozne mi to vadí, že keď rozprával sa smejem a neviem čím to, ja som bol aj u lekára a mi povedali proste, že to mám také zväčšené, že už nastalo. Nastalo? Uzliny zväčšené? To raz čo mandle. Kámo, ja mám mandle a reálne celé prázdniny mi to pokazilo. Ale jeho strašne sere, že nemá zväčšený rozkrok. Lebo to keby som mal napuchnutý kokot radšej. On mi ukazoval raz fotku rozkroku a ja... Neukazoval. Sa pýta, že fakt, Rastio. Kde? Tak aj mne potom môžu ukázať. Pýtal aj čajka, s ktorou som včera spal. Kde je? Jak si to prizná. No a vlastne potom si to normálne, že okopíroval, zobral si celé meno a zmenil si to. A potom som si zmenil iba to stredu. On mal, že empty a ja som si dal, že full banana. A to akože na to, aby si ho nasral, alebo kvôli sebe? Prekonal som, som si to chcel dokázať, chápeš, že I did it. Aha, alebo to MD, tak ty naskôr, že si full akože väčší, hej? Tak to on je prázdny, ja som plný, chápeš. A to je taká tá storka ohľadom môjho mena, všetci sa ma na to pýtajú proste, lebo znie to divne. Napríklad Peťo Kúčka je strašne anti LGBT všetko a keď počul moje meno, tak úplne hovoril, že
plný banán, vieš, a takéto veci išiel do mňa. On je po anglicky? On normálne, že proste on je taký, že iba keby on mal nejaké fotky vlastne svojho, vieš čoho? Nie. Rozposlal to proste akým ľuďom. Prečo? To sa ma nepýtaj. A keď mu to niekto aj napríklad, že teraz pošle proste do DMs, tak on mu proste napíše, nie, že prečo to poslal, že čo si buzerant, čo si na tým honíš, vieš, takéto veci, že akože jemu skôr vadí to, že mu to poslal, že vidí svoj vlastný tento, že mu to proste príde nechutné, ako to, že sa to zdieľa. Čiže on rozposiela fotky svojho pohlavného údu. Je to ešte dávno v minulosti, keď vlastne mu písali rôzne ženy, vieš, ktoré ho navnadzovali, že proste mu poslali fotky a boli to fejky. On tomu nechápal, vieš, on tomu nerozumel. Tam bolo 0 followerov, vieš, a profilovka nejakej peknej ženy a on to nechápal, že to je on sa si zahral akože sám so sebou. A otázka, ty si videl tú fotku? Dobrá otázka. Počkaj, alebo čo si robil na tú fotku? To je lepšia otázka možno. Nebudem vypovedať, napijem sa radšej. Okay. Keď ste mali nejakú vodku, ale nebojte, je to čistá voda. Je to voda. Je to čistá voda. Niekedy sa podľa mňa aj bojíš už výjsť na ulicu. No jasne. Akože v Bratislave je veľa takých individuí, by som povedal, ale v dnešnej dobe je strašne podľa mňa, aj keď napríklad nejakú priateľku alebo niečo, že pustí ju samú na vlak. Čo tam je za ľudí proste? Ty chodíš vlakom, povedz sám, že akí sú tam ľudia? No strašne, to sa nedá komentovať. Za tie roky, čo som chodil, presne. Také komédie, čo som zažil vo vlakoch. Hej, že niekto si tam proste náhlas hudba. Masturbuje, normálne sa tam robí. No to som nezažil úplne presne ani ja. Ale vieš... Báby, to sa stáva babám. Alebo prenasledujú ich a neviem čo. Všade. Nahlas hudba a smrad, to mne vadí najviac. A smrad mi vadí najviac. Keď niekto smrdí. Vieš, ja proste, ja neviem, akože chápem, že dobre, ideš z roboty, nestíne sa umyť, ale to sú také smrady, že ja som išiel do Prahy, zo Žiliny a ja som mal respirátor, ja som mal respirátor a ja som nemohol dýchať proste. A sedíš v tom nočnom vlaku, takto tam sedíš ako 5 peňazí, lebo tie sedačky sú proste, ja neviem, akože takto vo vlakoch, že aby si takto sedel asi. Okay. To všetci vieme, že... Hey, neviem, kto vymýšľal sedenie inak vo vlakoch, to je strašné. Pána Pauliny. Ja som to vymyslel. No, tak sedí. Tak díky Rasteo, že ma boli vždycky chrbát. Pohode, snažil som sa. A ja som tam umieral, vieš, to bolo, to sa nedalo dýchať ako. Jasné. Vieš, čo ma zaujíma? Že aké to bolo v tej Beservítky? Beservítky? No, aké to bolo proste celé, jak si sa tam dostal? Prečo tam chceli ísť a ako to bolo? Tak v podstate ja som tam chcel ísť už odjak živa. Ja som to, že od 12 rokov sledoval, prišlo mi to ako sranda proste, vieš, že telka. Tam musíš ísť, keď budeš 18. Že raz to dokážem. No a ako keby už som predtým chodil do nejakých programov, seriálov a podobne, som sa tam angažoval. Takže mal som známu, že čo ako keby dohadzuje ľudí, že do servítky, lebo to robí vždycky nejaký ten scout, čo hľada ľudí. A už som mal 18, tak som napísal, že mám 18. Chcel by som ísť. Mám 18. Takže presne na polnoci napísal. Áno, no tak nejak chce sa. Tak nejak sa, počkaj. 001. Nie 00, ale 1. Takže v nedeľu som poslal videjko. Režisér to videl a v pondelok. Musíš sa tam akože nejak predstaviť? Musíš povedať niečo o sebe, že proste, že ako sa voláš, čo robíš a podobne. A v pondelok už som dohadoval, mi volal režisér a už sa riešil ako čo. Ja som ešte v podstate v tej Beservítke ja som neexistoval. Ja som mal, že koľko. Nebol som vôbec známy akože na internete. Nehovorí, že teraz nejak som však. A teraz stáva sa ti dneska už akože teraz iba na chvíľu preustil tej témy, že stáva sa ti reálne to, že cítiš nejakú zmenu oproti tomu, keď si začal robiť ten content, že v Žiline napríklad, Žilina je tvoje mesto, fotia sa s tebou napríklad, že dosť, že veľa ľudí? Akože neskutočná zmena. To ja idem proste vonku, vieš, niekde som. Raz sa myslel, že som takto išiel v piatok. Ja som vošiel do toho obchodného centra, ako nejdem si tu nič fandiť. Ale v podstate, kde som išiel, tak niekto furt sa obzerali, vieš, akože to je ten banán, to je ten malý. Takže akože brutálna zmena, vieš, že oproti tomu, že predtým som, že ako keby tiež niečo robil, ale nebolo to v takejto miere. Ja som za to rád, vieš, baví ma to proste, mám rád ľudí, takže... Za koľko peňazí by ste sa išli byť, že úplne holí? Úplne holí? Úplne holí. Úplne holí. Kámo, úplne holí by som asi neišiel. Prisadnúť, vieš, jeho tváre, všetko tam možno. No, počkaj, však akože o tom sa dá diskutovať. Dá sa diskutovať? Dá sa diskutovať, všetko sa dá kúpiť. Keby teraz príjem za tebou tu a dám ti na stôl 10 000 napríklad. Tak to by som... Nahý? Nahý, úplne nahý. Nie, za 10 000 nie. Kámo, to musia byť také peniaze, čo ti zmenia život, že už proste napríklad, keď dáš 1 000 000 eur, tak proste ti môže byť jedno, že ťa niekto uvidí holý, lebo proste budeš úplne inde. No, tebe by nikto nedal ani 1000, vieš. Neby nikto nedal ani 50 eur za to, aby som bol holý. No, ale tak príjem za teba dám ti 100 000 eur za to, že sa budeš byť holý v ringu. Dobre, beriem. 100 000? Za 100 000 by som to spravil. Ja za 100 eur by som to spravil. Za 100 000, vieš, kúpim si M2. Je to pravda, čo? Ja to neodsudzujem vôbec. Hej, takže za 100 000 by sa povedal, čo ešte by si bol ochotný spraviť za také peniaze? Všetko? Predal by si dušu? Nie, reálne, že za 100 000 proste, keby si sa... Že tebe by to zmenilo život aj o to, že by si sa už nikdy nemohol podľa mňa nikde zamestnať na nejakej normálnej robote, že si presvedčený... To by sa mohol, podľa mňa.
si presvedčený, že chceš robiť toto, čo robíš do konca života? Že sú aj ľudia, čo si vytetujú na čelo niečo za reklamu a dostanú za to, ja neviem, 5 000. Však aj Rytmus robil toto, že za 1 000 eur mal takú, neviem, či to vie také video. Ja viem. A na čelo si keď mali ten nový album. To by som, že nespravil. Vigorov, čo tam je, neviem. Akože, nedal za to 10 litrov? No, nejak tak, ale spravil to ten týpek proste. Spravil to, no. Takže v podstate môžeme si tu teraz hladkať uška hovoriť, ale podľa mňa každý má nejakú sumu, že pre ktorú spraví, že všetko. Je to tak reálne. Pre mňa to 100 eur napríklad. Keby mi niekto napríklad ponúkne, že ja neviem, že 100 000 za propagáciu cigariet, to sme sa už o tej sume bavili. Hotovo. Tak čo za 100 000 môžeš si proste kúpiť, vieš? Akože, dobre, ja to spravím, lebo za 100 000 by som koľko rokov musel, ja neviem, robiť vo fabrike, koľko rokov by som musel pôžičku splácať, keď si chcem kúpiť napríklad byt. Tak to spropagujem nejaké cigarety, dobre, schytám hejt proste, akože, chápeš? Ale však môžem si kúpiť byt a nemusím byť zadlžený. Byť zadlžený sa rovná napríklad potom až psychické problémy, že teraz nesplatím, zoberú mi byt, chápeš? Hej. Ale za tú sumu, tých 100 000, by si bol schopný hovoriť o cigaretách, že pomáha vám to, je to fakt dobre. Postaviť na nohy, odbúra stres. Ja by som napríklad toto nespravil, neviem prečo, proste to je úplne, že ako keby tak podľa mňa znehodnotíš tých fanúšikov, ktorí ide celý čas sledovať. Záleží, že ako to povieš, vieš, keď to je, že propagácia taká, že napríklad ho dáš na storku, že ako teraz tu neviem presne o tom baviť, ale že proste, že vieš, tak keď za storku, že cigarety sú super, dostanem 100 000 eur, tak dobre. Nerobí mi to. Aj to, že podporujú zdravie? Kámo, to nemáš, to sú klamstvá. Tak to nemôžeš povedať. Počkej, si odpovedať. Akože, tak ma to zaujíma, že či by si bol schopný povedať, že je to dobré a proste urobím to. Tak ale ľudia, ktorí majú mozog, pochopia, že to nepodporuje zdravie, nie je to dobré. Áno. To, že ja to dám na storku, tak keď máš mozog a inteligenciu, takže spravil by som to. Kámo, 100 000 eur, 100 000 eur. Za 100 000 eur si môžeš toľko vecí proste kúpiť, vieš. A keby tu bol hoci kto iný napríklad, kto je proste typu toho, nejdem nikoho spomínať, proste ani haniť, ale vieš, že ja to nebudem robiť, lebo není to morálne. Urobil by si to. Ponúknem ti 200 000, urobíš to. Akože je to také, že keby si videl tie peniaze, ale neviem, ja by som fakt, že rozmýšľal, lebo ja by som, ja neviem, ja by som to nevedel. Ty by si to akože nespravil za 100 000. Kámo, ja neviem, možno zmením názor, ale teraz v aktuálnej situácii, akože 100 000 eur ti zmení život. Zmení ti to život. Ale ja tak proste, jak som si... Lusknutím prosto by si mal teraz na účte, že dáš storku a že... Pravda, no. Kámo, ja neviem. Ja by som to robil. No. Ja by som to možno neurobil. Neviem, proste. Fakt, nerastol? Ja neviem, nechcem výsť... Raz čo jeden z tých, čo takto klamu, čo si hovoril. Nechcem byť ako nejaký toto, že teraz klamem o jebávam, ale fakt akože buduješ si to dlho, že to je fakt tí followery tvoji a tento, to je jak tvoje... Akože jasné, áno, takto to beriem, akože to jasné, ale tí ľudia podľa mňa nie sú sprostí, vieš. A veď jasné, že oni to pochopia. No. Akože, takže... Môžu vedieť, že to je... No, akože áno. Akože jasné, že deti sú ľahšie ovplyvniteľné, že tam je to horšie, ale to sa bavíme len tak hypoteticky, vieš, že ak by. Hej. Pravda. Ale ty, čo si spomenala tú bezservítku a takto všetky tie reality show, čo sa chceš hýbať, ty máš k telke veľmi blízko, jak ja osobne už viem. Čo ty robíš v tej telke vlastne, okrem toho, že točíš teraz bez servítky, dajme tomu, že si nejaký herec, alebo jak to povedať? Herec by som nepovedal. Nie herec. Tak skôr taký týpek, ktorý má rád výzvy. Jak to opíšeš, vieš? Je to tak, akože, keď ideš do bezservítky kvôli tomu, že to chceš vyskúšať, si človek, ktorý má rád výzvy a ide to proste skúsiť. No, ale akože chcel by som byť herec, ja by som chcel hrať v nejakom seriáli, či už mať nejakú proste menšiu rolu alebo niečo proste. Tak skús nám zahrať, kamo. Skús zahrať, že proste opitého človeka. Fakt, že budeš teraz tváriť, že si fakt opitý. Skús nám odpovedať. No, šum si dám. Vodu. Tam nie je voda. Vodka. No tak to by ťa zobrali určite. Daj. No, už by som bola padle. Máš vlohy. Presne, bereme ťa. Do rodinných prípadov určite. Ale aj do rodinných prípadov by som išiel, alebo do policajných, vieš. Ja som tam mal tú časť byť, takže... Fakt? Boli náš rodinný, no? Aké to bolo? Ale ja som bol normálne, že herec, mám aj školu už. Ja boli ma koleno. Zúšku. Urgent, rýchlo, operácia. Ja som mal tú časť, neskúšal, ale tie rodinné prípady, je to také, no. Takže čo? No, ja vlastne nemôžem povedať, že som tam išiel kvôli peniazom. Fakt? Koľko si za to dostal? Be real. 200 eur. 100 eur. Raz sa to... No hovor. Akože v živote som takto o cenách nerozprával, ale každý to má inak. Čakal, koľko si mal rokov? To bolo asi pred rokom. To boli tie nové ešte rodinné prípady, čo točia. Ale akože ľudia tam boli milí. Ale robia to tak, že pásu a výroba, že nahrajú to a keď sa točia denné seriály, že stále tí istí herci, tak si vytvoríš aj vzťah k tomu štábu nejaký. Ja viem, ja som bol pri tom veľká, pri nejaký natáčanie. No, fakt, ja som nebol nikdy takto, neviem. No. A vlastne tam to bolo také ani moc
Nemal som taký dobrý feel. No a dostal som, ja osobne tuším 350 € za 2 dní. Ale nebol som, hlavná postava, ale bol som. Mne sa zdá, že som to videl sám. Bude slávny Samo. No, presne. Už som bol, mal som tú eru, že som bol... Už to bolo vonku? Už to bolo dávno vonku. Možno som to videl. Pod akú cenu by si nešiel teraz? Akože, kde? Kámo, to je, vieš, taký, že... Akože tak na Instagram, teraz som nejaká agentúra, chcem, aby si nahral jedno reelsko. Alebo na TikTok. Vrátaš dokopy, máš balík dokopy, alebo oddelené? Väčšinou to dávam, že aj na TikTok, aj na reelsko. A za toto obe, určite by som nešiel už proste pod, dajme tomu, že po 200 €. Ak chceš vidieť extra zábery, ako napríklad tieto... Ona sa živí takými určitými službami a robí to za 10 €. Takže ona hneď nabehla. A Kuťka to využil potom. Nezabudni nás sledovať na našom Hero. Okay. To sa neoplatí v podstate ani mne robiť, to je viac, lebo vieš, akože ja do toho dám, že fakt, že čas, vieš, energiu, mňa do toho dám seba všetko. Už máš nejaké čísla, jasné. A samozrejme mám tu nejaké čísla, že vieš, že sa viem ohodnotiť, že akože to není, že tým, že som zapredaný, že teraz TikTok, že ma sleduje toľko ľudí, že teraz budem si takto peniaze, ale to je dobre sa vedieť oceniť proste, vieš. Lebo ja TikTok robím primárne a toto, že pre zábavu. Ja som začal robiť, že išiel som po ulici a povedal som si, že zazvoň niekomu na zvonček, že bude sranda, že sa pobavím, že natočím to. Dal som to na TikTok a milión. A ľudia strašne boli, vieš, tešilo ma že akože, ja viem, že je to stupidné, že proste, že decko, blablabla, ale to išlo o to, že ja som si urobil niečo, že čo pripomenie detstvo ľuďom. Áno. Bude to stupidné, jednoduché a pobaví ich to. To je celkovo môj typ humoru, čo ja robím na internete. A to bolo tvoje prvé video vlastne, že ja som ešte predtým robil, ale také rôzne, akože skúšal som. Ja som mal ešte ja mám 3 TikTok účty. Na prvom som skúšal. Vieš, že na Instagrame máš 2, jeden taký, kde dávaš fakt, že všetko možné. Áno. A ten druhý máš taký, že verejný, že máš viacej followerov aj. Áno, na tom prvom TikToku som napríklad, keď sa bavíme o TikToku, som robil, že strašidelné príbehy z modrého, strašidelné príbehy zo Snapchatu, že mamičky z modrého koníka. A to ľudí bavilo, to malo tiež 100 000 pozrieť. O čom bolo? Čítal som proste príbehy, že z modrého koníka. Mamičky proste... Čítať vieš, tak to poznáš modrý koník. Áno. Tam sú neskutočné veci. Strašidelné. Klenoty. Tam normálne, že máme doma pubertiaka, je taká skupinka a tam sa matky sťažujú, že na deti, že moje je stále že za mobilom, že dcera sa boská s 30-ročným chlapom a takéto veci. Akože 15-ročná dcera? 30-ročná? No a takéto. Na políciu. Podľa mňa. Aj sa milujú, vieš, ja som to čítal. Aj sa milujú. A ja som to čítal, vieš, a točil som o tom videa, ale mi to bavilo. A to je zaujímavé, celkom, ja som si to pozrel. A malo to tiež veľký úspech. To neraz ty tam píši tie články. No ja tam píšem. Rásťo, pekne. No a... Že mal som sex s babkou. Ježišmária, predstav Samo. To bude strašný podcast, počať také veci, ako to ľudia. Takže modrý koník, to bol začiatok. Áno, ale v podstate tie videá mali, že 30 sekúnd a robil som to, že 4 hodiny. Editu, započítačom. 30 sekúnd video, 4 hodiny. To by sme my nemohli robiť, my ani nevieme čítať nahlas. A to je tá práca, čo ty robíš, ale ľudia to nevidia. A povedal som si pri tomto kontente, že baví ma to, že má to čísla, ale že nejak ma to neteší, že necítim sa v tom, že ja som bol vždycky taký, že rád som robil, že veci vonku, že blbosti, vieš. Že extrovert. Ja som už odjakživa, keď som exploited a slova exploit, keď ma to víš, pozerať, ty si že brutálny boh, ja som tie jeho pranky, všetko, ja som na tom vyrastal. Úplne to moje detstvo zmenilo, že neskutočne. A ja som vždy chcel byť ako on, proste, vieš. Tvoja najväčšia inšpirácia bol exploit. Áno, určite. Rôzne pranky z internetu proste, ale hlavne explo. To mňa to neskutočne bavilo ako decko. A chcel som to robiť len tým, že ja som proste vyzerám proste strašne mlado. Keď som mal 12, som vyzeral na 8, keď mám 16, vyzerám na 13, teraz keď mám 19, neviem koľko, vyzerám, jak som osvetlený. 14. No, díky. Pohode. Takže vieš, ľudia to vždycky brali, také som proste decko, blokovali ma platformy a podobne. A nemohol som to robiť. No a teraz som sa v tom proste, vieš, našiel. Pranky, rôzne veci, môžem proste robiť hovadinky a že na tom TikToku to neskutočne vybuchuje. Proste má to, že 500 000, že 1 000 000, že 600 000. A ľudí to proste baví, vieš. A nechodíš na tie nápady? Akože, vieš čo? Napadne ťa to ja sám, viem, že veľa ľudí to proste nepochopí, alebo mi nebude veriť, ale ja si to vymýšľam, že z hlavy. Že proste ja to nikde nevidím. Napadne ma urobiť niečo, že čo by mňa pobavilo, keby to vidím. Je to proste jednoduché a natočím to. Ale sú samozrejme, že videá, urobil som také napríklad, že som niečo videl, nejaký prank. Sa inšpiroval. Áno, že som to videl napríklad, že ma napadlo, že bolo video, ako sa chlap pozeral v električke ľuďom do mobilu, tie reakcie. Ja som spravil teraz to je moje posledné video, som sa divne pozeral na ľudí. Aha, áno, to som videl, no. Má to, že 600 000, vieš. Fakt? Tiež to bola taká inšpirácia, že mega videjko z toho bolo. TikTok alebo celkovo tieto siete robím hlavne preto, že ma to baví, aj som tak začal, ale keď máš možnosť z toho zarobiť, tak by si bol hlúpy idiot, keby to nevyužiješ. Neberieš spolupráce, nesnažíš sa z toho zarobiť. Lebo vieš, keď to chcem napríklad robiť po škole, tak
potrebujem z toho mať peniaze, aby som nemusel robiť teraz vo fabrike a potom mať 2 hodiny voľného času ísť točiť. To ťa psychicky zničí. Proste peniaze nejak musíš mať, a keby si nebral spoluprácu, tak by si musel pracovať. A keď pracuješ, tak nemáš čas na natáčanie. Ale zase mne by nevadilo pracovať, že ja rád napríklad fyzicky pracujem. Peniaze ale hybu svetom. Kde si pracoval si niekde? Vieš čo, pracoval som, napríklad teraz, čo robím, tak dá sa povedať, že v štábe, akože pri natáčaní rôznych seriálov, tak mám tam svoju úlohu. Rôzne projekty, akože nejde, že priamo, že o Markizu môže ísť aj pre Jojku, to môže byť seriál. A že robím, že proste pri kamere, že mega ma to baví, akože je to náročnejšia robota. Proste čo tam robíš, alebo staviaš rôzne tie jazdy na kolenicách, proste s kameramanom robíš. Je tu voda. A ďakujem ti krásne, si strašne. Voda došla. Radšej dvojita, aby si nemusel behať. Voda, ďakujem. A ja by som si dal. Predáme, ty to si dopočítaš. Som to dopočítajú. No tak to je zaujímavá robota napríklad. A baví ma to, vieš sa hýbať proste a nebyť len to by ma bavilo, to je také... Robotu, čo ťa baví. Tak. Super. Takže či už, jak si naozaj známe, že cítiš niečo, že ti napríklad same píšu, same chcú niečo. Deje. Také? Ale... A je to aspoň 15 plus. Vieš čo, je to aj že mínus, ale je to plus. Ale to také, keď mi napíše hláška, že spoznať sa, ja by som to zakázal. To je hrozné. Keď to napíše chalán, je to dobré, je to že také, že trápne, že proste asi, že 15 rokov. A keď to napíše žena, to je tak potupujúce, to je tak slabé, ja nemám rád také slabé, vieš, to je také úplne slabé, že žena ťa píše spoznať sa. Že ona po tebe túži strašne, skôr máš rád, keď proste ona je taká, že ju musíš, chápeš? Že ty ju musíš dostať, musí sa o ňu snažiť vôbec. Nie, keď ona proste ide sama, proste zadarmo. Napríklad moja frajerka padla sama kolenama. Vôbec, káme, ja som bol pri tom. Ty máš peknú frajerku samo. Na ich prvom rande som tam bol jasný. Mám, kde sa páči sa moja frajerka. Počkej, ja to neviem. My by sme mali ísť do Klešule. Však jak sme sa my so Samom spoznali? Že si sa pobili o frajerku Samo. Ja som mu písal, že je frajerka, že je pekná proste. Áno, to mi napísal. Fakt? Nepísala tvoja frajerka, takže ja som pekný. Ty. Ale zaujímavé je to, že ja som mal fakt nervy vtedy. Ja som bol taký, že si kokot. A teraz naživo si kokot. Ne, teraz úplne naživo si, že úplne super. Ďakujem sa. Ja som tiež, je to super. Že si mega naživo, že nejsi proste na tých videách, keď ťa vidí na videu, potom si každý dopovie, čo ti šibe. Takýto chalan, čo robí, že on nemôže byť normálny naživo, ale naživo si úplne normálny. A práve, že toto veľa ľudí, že nechápe, že vieš, ja napríklad chodím na rôzne formálne stretnutia, ako dokážem byť proste. Počkaj, som sa teraz zakoktal, ty vole, a teraz to je trápne. No, že proste ako keď dokážem ísť napríklad na nejaké formálne stretnutie, naopak byť taký debil proste na videách, že ľudia to nedokážu že odlišovať, že ja som normálny človek, že akože ja viem komunikovať, viem ísť proste na pohovor a viem sa správať, že musíš byť proste inteligentný na to, keď si ľudia myslia, že ne. A ľudia si myslia, že ja neviem, že akože, že som idiot, že proste keby to robím, že nemám proste rozum a robím to proste, že točím hovadiny, tak ja by som skončil. Však to sa nedá robiť bez toho, aby si nad tým mal ty kontrolu. Lebo chápeš, keby si sprostý, tak proste pacaš tam hocičo, za chvíľku ťa buď TikTok zablokuje, alebo ti tam proste urobíš nejakú trestnú vec, alebo proste niečo a si proste pase. Ja sa snažím robiť spolupráce alebo byť skôr taký viacej, že lukratívnejší, že nebrať, že napríklad tie menšie spolupráce, akože vieš, že 50 eur, že poteší ťa to, 100 eur, že poteší ťa to. Ale radšej toto nebrať a nebyť proste reklamný banner na tom Instagrame a na TikToku a potom si vedieť počkať proste na tú veľkú. Potom si vykecať alebo vyriešiť takúto veľkú spoluprácu. A samozrejme to není scam. Ja mám pripravený plán, že čo ten vlastne, čo tá firma chce od toho a takto ja spracujem a to dosiahnem. Takže bol som vlastne aj na stretnutí, tam sme to prebrali a čo skoro to bude vlastne začínať. Že toto sa mi páči. Ale to je presne to. Toto by nedokázal spraviť neinteligentný človek proste, vieš? Že skúpiť proste zábavu s biznisom. Že napríklad ja som si vravel pred 2 rokmi, že kokos, ja nikdy nebudem mať na nový iPhone, že v podstate furt tie iPhony vychádzajú, sú drahšie a drahšie. A teraz ty kokos, kámo, to je... Proste vtedy si mohol povedať, že si to dokázal. A ja to nedokážem pochopiť, akože vieš, že toto sa mi proste podarilo, že 3 roky dozadu som mal proste, čo som mal? Xiaomi, Redmi, niečo. A ty kokšo, že chcem 7, 8. No a máš teraz Pro Max. No flex, ale akože som za to fakt, že rád, že čo mi to dalo všetko. Takže hejteri, pozrite sa. iPhone 14 Pro Max, jeho robotov. Stačí na sebe makať. 14 Pro. Všetci, čo sa mi smiali, vieš, či už to bolo aj v triede na základnej škole, vieš, že robím sociálne siete a podobne, čo do mňa rýpali, tak sa môžu pozrieť. Bol na základnej škole strašný. To boli najhoršia akože škola, ale fakt, že akože najhoršia trieda. To také veci, čo my sme robili, my sme nielen, že trolili proste upratovačky, že proste učiteľov, že vecka boli rozbité proste dvere, akože neinšpirujte sa tým nikto. Vyhadzovali sme proste z okien veci. My sme mali, že proste hru počas veľkej prestávky, že
spolužiačka sa postavila dozadu, čo tam také veľké miesta za lavicou. My sme po nej skakali, akože my sme sa mlátili, ale takom, že my sme ju naťahovali. Naťahovali ste spolužiačku. Naťahovali sme spolužiačku. Ale áno, doslova, že naťahovali. Ale naťahovali, akože skákali po nej proste, točili ju proste. Ale točili nie, že na mobil, ale akože dokola. Vyzliekali sme ju. Aj to, ale nie v takom slova zmysle. A v podstate my sme boli úplne že retardi, ale také veci, že napríklad najhoršia vec, čo sme spravili, to sa za to hambím inak, neviem prečo, my sme asi 10 chalani otvorili, akože máš na veckách, že pisoáre, a potom tú budku so zatvorenými dverami, kde sa proste sere. My sme tam išli po rade každý sme tam išli, že ja, potom ďalší ďalší, všetci sme to tam pošťavali, ale že akože všade, vieš, že nie len záchod, ale steny, všetko. A potom sme to zavreli a mne je ľúto tej upratovači, ako teraz, keď to späť neviem. Ja by som akože to líbol asi, taký job potom. Si bol na dovolenke s Kuťkom, aké to bolo? Ožral si sa s ním? A jaký je Kuťka mimo kamery? V reálnom živote. Keď sa vypne telefón. On je že neskutočný človek. On je proste, to je podľa mňa asi jediný človek, ktorý je reálne taký, aký proste je v realite. On sa na nič nehrá. On proste si ráno odpije z vodky. Z Montezumy si tam otvoril, neviem, či Montezuma hovorí, že to je strašný alkohol. Nechutí mu to proste. Nepoznám, ty kokos. No a ráno si proste to asi 10 eur stojí možno. Okay. A ráno si z toho, vieš, proste odpije. Schoval som to aj do Trezoru, Trezor proste otvoril. A išiel proste od rána. On môže piť, že furt. Normálne, že ráno sa zobudia a napije sa alkoholu? A tomu veľa ľudí proste neverí, že on naozaj pije. Je to alkoholik. On nemôže takto byť. Nehábi sa za to. On sa za nič nehábi. On je strašný frajer. Akože neuznáva úplne všetko, čo robí, ani sa s tým nestotožňujem. Ale on je neskutočne vtipný človek. A sadli ste si úplne, či? Dá sa povedať, že ne. Ja čo som s ním proste tam bol, tak to bolo za mňa, že najviac nasmiatých 48 hodín v mojom živote. My sme proste po hoteli behali, že on mal také tie boratrenky si v sexshope sa a po hoteli vo výťahu, počúvaj ma, sme behali, takto sme išli až do bazénu a nejak výťah nešiel. Takže prešiel úplne dole na recepciu a tam celá rodinka proste, vieš, a on tam takto v tom rohu stal s tými plavkami, čo si držal, vieš, dole a tá rodina úplne sa všetci zlakli, však je to aj na TikToku, no. A proste to ďalšie veci, vieš, to ideš proste na ulici, on je brutálny človek, akože vtipný, že akože nie každému to je vtipné, samozrejme, že ja mám rád taký, že stupidný, jednoduchý humor, vieš. Samozrejme aj občas inteligentný, ale väčšinou ten stupidný. A on je presne taký človek, že on sa na nič nehrá, je taký, aký je a to je úplne super. To je super, vieš. Veľa ľudí hovorí, že tam je voda v tých fláškach. Že on to všetko hrá, on to nehrá. On je proste taký. A nepreháňa niekedy tie hranice, že keď si s ním, že sa fakt za neho hambíš, že sa nebojíš, že tam je doráne, že nezabíja, ale zbije, alebo ešte urobí. Práve, že on má nejaké hranice, samozrejme. Že on nie je sprostý, on je veľmi inteligentný. Fakt? Je. Hej. On proste akože... Keď je pod vplyvom, je tiež inteligentný. Ja keď ho vidím iba z tých videí, vieš, tak nepoznám horšiu. On tak, aký je uletený, tak on není sprostý. Že on napríklad do všetkého by že nešiel. On si dokáže povedať, že napríklad toto asi nespravím. Alebo... Čo také nespraví? Čau, to vyzerá, že proste spraví všetko. On napríklad dokáže si, ja neviem, hodí na verejnosti. Ale nehovorím, že to urobil. Urobil to? Ale nehovorím, že to urobil. Okay. Ale nechcelo sa mu napríklad, neviem, že v električke robiť drepy. Že proste to nepochopíš. Ale také jednoduché veci pre nás. Áno. A aj pre ňom sú úplne... Takže on je taký, no. Ale mám ho rád, akože fakt, že úprimne. On je dobrý človek, on není zlý človek. Však on má aj syna. Má syna. No, koľko má rokov? Ženu nemá? 11-ročného. Myslím, že už sú rozvedení asi. Nejdem hovoriť to. Jasné. Ale... A ty vlastne ako s ním funguješ? Ty si jeho manažér, máš z toho ty niečo vôbec, alebo jak to je vec? Ja nie som jeho manažér. My spolu vlastne robíme content. To neviem. Nevieš. Ale my vlastne robíme spolu. Akože sa týka videí, content. A ty si mu napísal, že budete robiť spolu? Áno. To je super, no. A robíme vlastne vzájomne spolu content takto. Samozrejme, že ja som povedal, že ako chcem, aby sa vyjadroval a chcem, aby vynechal niektoré veci, či už TikTok pravidlá, alebo nechcem zase úplne, vieš, nestotožujem sa so všetkým, čo on proste povie a robí a preto som nechcel ani tak ukázať u mňa v tom svetle. Takže. Teraz dostaneš 5 otázok alebo nejaké otázky, ktoré sú už také pikantné, extravagantné. Na to som ready. Poď do mňa. Kontroverzné. A keď neodpovieš, môžeš sa rozhodnúť neodpovedať. Dobre. Áno. Keď neodpovieš, budeš musieť ale vypiť. Dobre. Čo je vnútri. A nemôžeš tomu čúchať. Nečúchaj. Počúvaj ma, ale dogrcám sa z toho? Flašku dáme ako, je to možné. Dáme kýbel?
Ja fakt neviem ľudia, čo tam je, akože. Ale bojím sa, ale je to jedle. Je to jedle. A sú to akože suroviny. Čo? Ježiš, vyzerá tak zo záchoda. Nie, není to oranžová šťanka. Ale takže počkaj, je to jedle. Áno. Lebo je to dosť. A sú to normálne, že suroviny, čo kúpiš v obchode v potravinách. Áno. No hej. Dobre. Kokos nie. Radšej kýbel. Toto mi to takto z rána robíte. Je 10 hodín ráno. Tak asi na všetko budem odpovedať, nie? No, na všetko budeme musieť odpovedať. Že nebudeš. Dobre, tak začínam prvou otázkou. Koľko si mal báb za tvoj život? V posteli. To musím povedať. Musíš povedať. Alebo sa môžeš napiť, nemusíš odpovedať. A keď budeš klamať, budeš mať zlé svedomie a niečo sa ti stane. Musíš povedať pravdu. Tak sa napijem. Toto podľa mňa príde ešte horšia otázka. Podľa mňa Nebudem to hovoriť. Tak si priprav ten kýbel. Nečukaj. Máme to čúchať? Normálne to šotni to asi. Jo! Na čo to čúchal? Ale nie je to iba čisto to, čo si myslím, či? Možno je. Lebo, počuj, ja som chcel pôvodne robiť také video na YouTube, akože za trest, niečo takéto podobné, ale bolo to, že to ti môžu zlyhať orgány. Že nie je to čisto iba to, nie? Akože, nie je to čisto iba to tam, čo tam je. Lebo to není moc dobré ocot. Áno. A je to iba čisto ocot. Je to, lebo to nemáš dobre na obličke, ako to fakt, že úprimne. Ja som videl také video, že akože odpijem si z toho, ale nie že celé, lebo to ťa môže... Tak sa napijem z toho. Ale nie naozaj, ja sa z toho napijem, ale... Alebo zriedime to vodou, dáš tam vodu? Chceš to s vodou? Nie, ja to dám, ale dám si len trošku, dobre? To ti nič neurobí, dobre. Dobre, tak ľudia, idem na to. Ty kokos, nikdy som nepil ocot. Fúti. Môžeš to aj vyplúť. Musíš to prehodať. Alebo môžeš povedať, koľko si mal báb. Môžeš to povedať. To sme nečakali, to čo bolo. Čaute ľudia. Toto je koniec našeho podcastu. Mám piči podcast so Samuelom Pažickým. Poď sa pozrieť, či žije. Bonusový obsah na Hero Hero. Dajte odber na Hero Hero. Zakúpte si to, môžete vidieť veci, ktoré ste v normálnom videu na YouTube nevideli. Ďakujeme, vidíme sa pri ďalších videách. Napíšte nám kľudne do komentáru, akého hostia by ste sa vidieť ďalej, ďalšieho. A vidíme sa. Čaute.